Som zvedavý, že čo toto bude za štýl hrania. Ale sa pripoja, ne? Nice. To bude nejaké asi short mapy, ne? Jak to, že Omer tu bol tak skoro? Jaj, to sa tu spawnujú vlastne. To bude easy, to vidím, že to bude easy. Hello. How are you? Hello. Thanks, I'm fine. And you? Hi, Gobi. Me too. Gobi. Gobi. Kde je? Na vešku vyšiel. Oh, house. What the fuck is that? Good job. Have just A or what the fuck is that? Yes, this is a short map. My friend? Slovakia. Slovakia, yeah, it's good. And you? Hungary. Hungary, yo. Yeah. Did you ever use it? Oh, thank you, my friend. I'm not bad. Ja nové zabudám, že to je taká malá mapa, ja tam prídem, že reku kempiť idem. I play first this small area. Yeah. It's interesting a little bit. Táto, keď ma títo zabijú, tam budem smutný. To je 15-0 dáme. Dáme 15-0. Inak za T-čka by to malo byť ľahšie, keď je to 2v2. Lebo tu čakajú, vieš, kde budú CT-čka, môžu byť také pene jedine na A-čku, obidvaja môžu byť. Takže to by mali dať cez house, isto je smrť. Čakaj, hodím mu tam granát rovno. No ty kokos. No tá tyši, super. House. Hej, nesmú ma zabiť ľudia. Pomôžu. Raz. 95 v troch. Pekne. Nie. Pekne. To sú Silveri asi, hej, to sú strašne slabí hráčkové. What is your rank, bro? The first AK. First AK. Okay. Yeah. Čo to? Prečo to? Global. Jo. Prečo toto vymysleli? Normálne som už šupol flash a ja som nevedel, že tu je. Hop, sorry. No problém. This is no team kill or ten už má bota. Ľudia, môžu dostať ban, keď to odpojím, môžem zase ban? Zobral bota nakoniec, hej? Zobral bota, ja som vysiel, kámeš. PEO CHET! Hey guys. Hello. Radšej tráva ako chlast a Evin, 12 ročný to napísal. Či 13, či 14, či koľko máš. Dobre, treba. Ja strašne hejtím takýchto. Ešte. Transročné očko, také malé, guľaté, ešte nevyvinúce. Tak, ako ten... Is it B? Yes. 17 rokov rozprávať o tráve je veľký, hej, 17, a to aj 15 ročný, vieš, ty je taký... radšej tráve, ako alkohol. To je Trump. What the was that? Č?
Čo kokot? Ale ja bym nevedel, že som v tom smoku. Ma hito lesoval 3 a zabe, no a hito lesoval pešku za koľko? Neviem koľko vydal. Jak vedel, že tam som v tom smoku? Ička, úplne sa mám pohodičke. Ideme sa zahrať, poď Bohuš! Poďme si zahrať. Poď len ty a ja. Nikto iný, len ty a ja. Len ja a ty. Len títo dvaja hráči. Zdala by som aj Kuba a tak, ale počkaj s Kubom hrať Goučko, to je ako nezmysel sveta normálne. Nezmysel sveta. Normálne skôr uvidíš Simpsonovcov modrých, jak s ním výhru v matchmakingu. Protože, a Miro to isté. Miro to isté. Dneska som hral Rocket League, som si trošku proste a Miro ma pozval na Rocket League. Ja som, že čo mu dziga, že v živote by som, ja si čujem vôbec, že ho mám na Steam. No čo Katka, jak ide život? Skvelá. Nice. Som na obedvaná, takže... Dobre, viac ja už nechcem, len to, že jak ide. Dobre, okej, okej. Ty taká svinera, no. Čo je toxic chat? Bohuš? Všetkých vás milujem. Kto ti odkazuje, že či sa cítiš dobre, keď za peniaze ideš hrať? Neviem o tom, že by som išiel hrať za peniaze. No ani. Tak, ale toto budú hlavy. Kubo je kurva. A tá vieš, pracujúci ľudia si môžu dovoliť poslať do nej. Ojojojojoj. Nesedzím doba na zadku. Tak toto bolo kruté. Toto by ma nenapadlo inak taký rekt. No poďme na to, čo ste tak ticho, halo, deti moje? Ste tu? Nie. Dobre, Fifo je tu? Jo, ty si to pokazil, boha. Maťo, dobrý ping, zase. Deti. Ukáž ma, ty čo, ste odkiaľ, si zrožňali, očky si. Ale chudák očky zol, raz si chce zahrať jednu hru, aj to s takýmto pingom, furt ma. Short. Short! Či kde si? Okno. Okno dvaja. A short. Short je. Ja vás zavražím. Jeden má 30. Kažu, prosím, ticho. Počkaj, v pohode. Katka je v helikoptére? Neviem, kde. Tato zase som si to neprečítal, ja som debil. A ja za to nemôžu. Vysávače tam. Bešte, púme von. Má smoke, Bohuš, môže smoknúť v okno. Dobre, je smoke, je smoke v okne. Katka. Katka nerozpráva, prečo? Katka, prečo nerozpráva? Tak slyšíš, jak to zní? Ale však to je pohodička. Pohodička? To sa dá, jasne. To bude rýchle. Nám ide. Zabij ho. S vipkom na krátke bol na blízko, flashem ho. Ľudia po... Ešte jeden, krátka. Dobre, krátka, super. Potraje short. Na lavo. Okno minus. Preskočil. Nevidím. Alebo na fajke. Je tam, podpadol si ho. Minus. Nice. Nie. No. No poďme. No. Nevidím. Minus na krabicu. Dobrý záječko. Schody. Uhni. Ešte jeden, deti moje. Poďme platnúť. Platujem. To má bombu. Som dole na mide. Dvaja sú proti nám, poďme nejak spolu ten konektor. Máte smoke niekto? Kde? Skade. Short. Ho, ja neviem skade. Podles. Minus a short les. Short. Až tam. Pekne. Máme kolo! BEU! Konečne! Vipo konektor bol. Mám piči Vipo. Máme aj my na Vipo konečne, máme? Nemáme. Srať Vipo. Poďme niečo rašovať, alebo na čo máme jedno kolo. Môžem smoknúť top mid. Ešte do podlezu by som vyšiel, nie? Či? Nie, 30 sekúnd. Je to 200 IQ?
Pozerajú stream, chápeš, preto treba rýchlo proste všetko robiť. To nič? Nie. Tvoja pekne, pekne. Nice, očky, super. Ešte tu jeden. Nice, wow, clean and easy, pokčem chat. Minus mi. Pekne. Barak jeden. Od boku ich máš, očkis. Nice! Ešte jeden! Nice, očkis! Co zádu? Mid? Neviem, kde je last. Máte tam bombu, pozor. Pri baraku. Posledný mid. Fi... No joj, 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 ale FIFO, toto je neskutočné. Neskutočné. Do Ačko? Očkis, zostan v tom baraku, nevedia o tebe. Idú Ačko. Idú Ačko, mid. Poď očky, stane tvoj. To za dva, yes. Smoke na ide. FIFO. FIFO, tak si poletel. FIFO má hečko. Očky s FIFO, hečkujte mi, idem s vami hečkovať. Bohu, škatka, chod tebe. Pohode, očky, zrožňavý internet. Poď, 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 poď. To čo bolo? Sorry. Poďme, dnes je živý chat, dneska je mŕtvý chat, lebo máte vyložené nohy na ono a sa vám nechce písať. Kory, preto. Nech píšu nohami. Dá sa aj tak. Bolo to strapné. Nevadí, ale, ale očkis, bolo takýto pokus po nejakej tej polhodinke. Nedupnem? Nice. Prišiel sa zabaviť tým Vekrozek, ale so mnou. Jaj bože. Ale Fivko má na ďalšie výpo. Chvíľku sa proste pesti, to je na to tam tá songa, aby to takto vedelo, one. Za smokom na mine. Tu. Po chodbe, tu. Po chodbe. Po chodbe. Kľačí na chodbe? Nie, vedľa mňa, ticho. Ja pič. Je na mine, na červené. Nevadí, očky, spôvodne, to je len, to je rožňava. Ale to... Nie! Nice! FIFO! Barak, posledný, poď! To jojojo. Má výpo, má výpo. Skočil niekde, či čo robí? Videl si ho. Jebe ti! Zase oproti ideme, zase toto robíme, proste, že sa pohybujeme oproti hráčom. Keď vieš, že tam dieš, že sa ti môže vrátiť. Kebyže si stal na mieste a počkal si ho, vráti sa ti do mieritka, FIFO. Posledné kolo. Bože. Idem na bečko. Ja mohol mať výpo, to by ma ani snad nezabil. Počúvajte, poďte ku ľavej strane v pekle a počkajte 10 sekúnd. Oni vyťahnú banán, poďme im oproti. Vyťahnú to všetko, budú si veriť. Ty si istý? Hej, poďte doľava, poďte doľava. Tu, očky, ty nevolkuj, lebo ty... Ty a keď bežíš, to aké by si mal... No, na nás všetkých vidieť. Po hečkách to idú ľudia, hej. Počkajte, keď začnú dupať. Počkaj. Poď za nami, poď tu za nami. Bohuž, ty čo... Ja sa pripojím, neboj sa. Dobre, ideme. 3, 4... Počkaj, keď poviem, počkaj, očky, počkaj. Keď poviem ri, tak ideme, hej. Ri. 3, 4... Ri, poďme. Očky s pingom, dve tyšickým sa... Á, flash. CT. Naľavo, flash. Minus! Naľavo ešte jeden. Ľudia, poďte. Cože? Pekne, chlapci. Plantujem. Počno, pôjdem. Očky štarovali. Ruiny. Dvaja, ruiny. To teraz sa veľmi bojím. A jeden CT. Dva CT. No dobre. Tá mi tu sa zigal v hlavu. Ešte ruiny možno. Je za tebou. Sisa. Poď rado, to dáš. Defuse. Ticho! Má defuse 100%. Bomb has been there. Dobre, už nestíha. Zabij ho. Skurvia. To máme kolo, pekne vyšlo, no. Jak to zeral, že... Tu som.
To je takzvaný vole strafe. Dobre, ideme. Očky, si Pude. Ready? Tak poďme teda. On sa otáčil na 5 krát normálne, ho vieš. A už to nepíš. No poď, očky, ideme im najebať hlavy, poď. Počkaj, flashem banán. Ty očky si... Tate ma netrafia, počkaj, poď. Čo? Pekná kar. Ešte podľa mňa bude hore na kvajti náši, bacha. Ešte CT, chlapci, pekne. Za kvádom, sajk. Pekne, Katka. Pointuj. CT. Abo ruiny. Maječko. Pekne, očko. Neviem, či ho baja. Bohuž, radím ti ho vyjanti do ruiny. Má digla, ty máš dobrú zbraň. Poď ho vyjanti, normálne, ver mi. CT. Dobre, už ho nejancite. Ja som sa ťa zlákol! Pič! Fifo dal takú hlavu normálne neskutočnú tomu na CT, že sa z toho tak potešil, že aj svojmu proste dal high five, vieš, za hitona. Ja som myslel, že už je na CT. Pekne. Hodím vám bombu. Jen, nice cut. Tane. Počúvajte, 20 HP. Bohuž, ty nehač bomby, ty chod do plentu! Hej! Ty kokos! Jeden knižnica, jeden je v knižnici a má 20 HP. Plentuj na plent. Či na plentuj na plent? Aha, flashujem, pozor. No, pekne. Zozadu. Tu. Za sebou už sa hýbeš, ja ti takú jebnem, keď ťa stretiem. Katka, musíš vyť tu, odkýž musíš ty. Jeden má málo, 20! Ešte 20 HP! NICE! Čo ti diga, nice, pekne. Pôjdeme Bčko teraz. Bomba je na té spavne. Máte niekto smoke? Očky, s tým máš smoke, ne? Pečko. Mám. Minus banán. Ešte banán, minus. Pekne, už to je iba dvaja. CT, pozeraj. Minus. Jeden. Kde? Ty ježiš, za stĺpík sa skrývať. Pekne, Katka. Na červenom. Pekne. Ešte na červenom jeden bol. Nám ide bežka. Ľudia, ja mám málo HP, musíte vyjsť z toho podľa... Minus mid. Tak počkaj. Minus banán. Jeden. Ešte jeden mid, posledný, jeden mid. Poď Maťo. Vyskoč. 11 má. Ja vidíte. 11 HP má. Nice, posledný bol na mide, Fifo. A ten má 11? Nie, to bol ten. Mal. Pozor, ale už je... Zabij ho. Pekne, Fifo, pekne. Kurva, toto je úplne iná hra, čo hraješ, ak si hral na Miráži. Úplne iná. Pekne. Aj očky no, za typ textu, máš ho nejaký iný, nie? Laci, neviem, ak sa volal, včas mu si ho stiaval. Fifo, môžeš mi hľadiť teraz? Ja môžu. Jo. Katka, a ty tam máš ne, mamku pri sebe? Ne. Nie, som počul tam také hlasy ženské. To bude asi ja. Hrozné, dačo, hrozné. Dačo, globálny všetko globálny, ľudia, ale teraz vám musím povedať, že perfektná hra toto. To sa mi oveľa viacej páčilo, aj keď sme to prehrali. FIFO, úplne otočená hra, perfekt. Očky na to, že máš internet zrožňavý, tiež perfektne. Bohuž si tam zanechal už to, čo hral na Miráži, tam dobre hral, pekne. A Katka tiež to úplne otočila, takže ako to je pokčem teraz, že ak ste zahrali. To z toho som mal úplne dobrý pocit a ma to bavilo až do posledného kola zahrať, chápeš? Takže takto aspoň minimálne, keď sa budete snažiť zabíjať hráčov proti I, tak to bude dobre. Tak som povedal, jak Maďar, pripečený nejaký. Prečo, jak strašne som to povedal zle. Kto je Maďar? Ty. Ty komu hovoríš Maďar? Prepáč. Na diskotéke by som ťa zbil, chápeš? Ježiš, asi toto. Joj, tieto reči košické. No ideme. Svali cez internet. Hej? Čau. No, do očí by si mi to nepovedal na internet. Choď preč, vypadni, nikto ťa tu nechce. Choď preč. Ty kokos, takto ma vyhadzuje, zrazu. Ale pred chvíľou počúval moje taktiky. Je, jasné, no určite. No, dobre, čaute. Čau. Čau.
fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss.